Toto je herec Danny Dyer. V britskom filme o futbalovom násilí hral nebezpečného bitkára. Miluje futbal, so skutočnými výtržníkmi však nemá nič spoločné. Svojím presvedčivým hereckým výkonom si získali uznanie, no tiež exkluzívny prístup do ich temného a nebezpečného sveta. Danny cestuje po svete, aby sa osobne pozrel na extrémy futbalového násilia. Ocitne sa priamo uprostred akcie. Priblíži nám futbalové frontové línie, kde nie je núdza o nepokoje, slzný plyn, ba ani streľbu. Pane Bože. Bude to pekelná jazda. Futbaloví výtržníci. V tejto časti nazriem do výbušného kotla talianskeho futbalu. Táto krajina ním doslova žije i dýcha. Hovoria o ňom s rovnakým zanietením ako o krásnej žene či kvalitnom víne. Na štadiónoch vládnu ultras, novodobí gladiátori. Vítajte v Taliansku. Danny sa vydáva do neslávne známeho sveta talianskych ultras. Pokúsi sa dozvedieť, ako sa v takom kultúrnom národe môže zrodiť toľko násilia a skazy. Cesta ho zavedie do Turína za skupinou Drugy, ktorá podporuje najúspešnejší tím v krajine, Juventus. Títo ľudia nemajú Angličanov od čias hajselskej tragédie práve v láske. Pri násilnostiach, ktoré rozpútali priaznivci Liverpoolu, vtedy zahynulo 32 talianskych fanúšikov. Danny zamierí aj do Ríma, na svetoznáme derby medzi Láciom a AS Rím. Tento zápas si pozrie z pohľadu oboch fanklubov. Okrem toho sa pokúsi zistiť, čo čaká taliansky futbal a fanúšikov ultras po smrti policajta Filipa Racitiho, ktorý zahynul pri násilných potýčkach na Sicílii. Najprv sa však Danny pokúsi zistiť, kto sú to vlastne ultras. Najevidentnejším prejavom ich klubovej kultúry sú ukážky úžasných choreografií, ktoré predvádzajú na štadiónoch počas futbalových zápasov. Medzi ich pozitíva môžeme jednoznačne zaradiť povzbudzovanie tímu úžasnými choreografickými číslami. Tento kladný prvok však úplne zanikne pri posúdení všetkých kladov a záporov týchto skupín. Ma al tempo stesso bilanciate con i contro, probabilmente l'effetto non è più così piacevole. Vášne niektorých priaznivcov často prerastú do násilnosti. Ultra znamená prekročiť svoje hranice a práve to pre svoj tím oddane urobia tisíce talianskych fanúšikov. Niekedy cestujeme aj do iných miest a provokujeme ľudí. Robíme to len preto, že nás to baví. Nesnažíme sa to skrývať. Jednoducho sa pri tom bavíme. No dôležité je len jedno. Bojujeme, pretože sa to od nás očakáva. Filozofia členov ultras nestojí len na bitkách a mávaní zástavami. Je to spôsob života. Členovia ultras nevyhľadávajú len nedeľnejšie súboje na tribúnach. Je za tým o mnoho viac. Náš klub nás potrebuje dennodenne. Nadväzujeme priateľstva, pomáhame jeden druhému, navštevujeme s tímom všetky domáce zápasy i stretnutia vonku. Tak sa má správať správny fanúšik. Okrem toho si títo ľudia odhodlane bránia vlastné územie. Vo Florencii vznikla skupina ultras práve kvôli tomu.
Vytvorili ju oddaní fanúšikovia Fiorentíny, aby sa postavili ostatným priaznivcom, ktorí si na nich doma dovoľovali. Taliansko sprevádza dlhá história regionálnych súťaží. 1000 rokov bola krajina rozdelená na vyše 100 mestských štátov. Hoci sa národná jednota traduje už od 60. až 70. rokov 19. storočia, stále badať rozdiely medzi jednotlivými mestami. Táto skutočnosť do značnej miery ovplyvňuje aj súčasnú kultúru. Dejiny hovoria jasnou rečou o teritorializme, ktorý je vo filozofii ultras hlboko zakorenený. Túžime jednoducho všetkým ukázať, že naším domovom je Florencia. Je to to najkrajšie mesto na svete a všetci to musia rešpektovať. Priaznivci ostatných klubov, rovnako ako všetci návštevníci, nás musia rešpektovať. Skupina Collettivo Fiorentina vášnivo bráni svoje mesto, Florenciu. Rovnako to robia aj turínsky ultras, ktorí patria k tým najneslávnejším v krajine. Sprevádzajú taliansky najpopulárnejší tím, Juventus. Denny sa práve chystá na stretnutie s nimi a ich nespútanými vášňami. Futbaloví výtržníci. Herec Danny Dyer, ktorý sa preslávil ako britský výtržník vo filme o futbalovom násilí, sa vydal po stopách skutočných výtržníkov. Dnes dorazil do Talianska, aby prenikol do sveta ultras. Práve je v Turíne, domove najpopulárnejšieho tímu celej krajiny, Juventusu. Tu tento slávny klub nazývajú Stará dáma. Ja sa tu však mám stretnúť s tými najväčšími esami a o mnoho viac ma zaujíma, čo sa deje mimo ihriska. Uvidíme, ako sa mi bude dariť. Uvidíme. Juventus. Tento taliansky futbalový klub môžete buď milovať, alebo nenávidieť. Ide o najúspešnejšie mužstvo národnej futbalovej ligy. Jeho priaznivcov nájdete po celej krajine. Danny sa práve vybral na stretnutie s najobávanejšou skupinou ultras, Drugi. Pomenovanie dostala po násilnom gangu Drugs, ktorý sa objavil v britskom filme Mechanický pomaranč. Danny je nervózny a má na to dobrý dôvod. Skupina totiž na smrť nenávidí Angličanov. Táto nenávisť sa zrodila v jeden z najčiernejších dní futbalovej histórie. Tragédia na Heyselskom štadióne patrí k vôbec tým najhorším. Medzi 39 obeťami bolo 32 fanúšikov Juventusu. K tragédii došlo počas finále Európskeho pohára medzi Juventusom a anglickým klubom Liverpool. Na štadión som sa dostal hodinu pred úvodným hvizdom a už vtedy som cítil, že sa to neskončí dobre. Liverpoolčania sa správali agresívne. Belgická polícia sa stiahla, pretože si s nimi nedokázala poradiť. Vedere la polizia belga che scappava via, che non era in grado di opporsi. Oba týmy fanúšikov sa nachádzali na rovnakom konci štadióna. Oddeľoval ich len tenký plot. Preletelo niekoľko rakiet a keď sa blížil úvod zápasu, priaznivci Liverpoolu zaútočili na sektor fanúšikov Juventusu. Belgická polícia hliadkovala pred štadiónom, pretože úrady vo svojej večnej múdrosti usúdili, že 15 minút pred výkopom dôjde k výtržnostiam práve tam. Fanúšikovia Juventusu boli zatlačení k múru, ktorý sa pod náporom zrútil a mnohých pripravil o život. Keď sa polícia vrátila, bolo už príliš neskoro. Tým ľuďom už nedokázali pomôcť. Delegát UEFA prítomný na stretnutí obvinil z násilností priaznivcov Liverpoolu. Tí však argumentovali zlou organizáciou bezpečnosti v priestoroch štadióna. Nikdy nedošlo k oficiálnemu vyšetrovaniu príčin nešťastia, no britské týmy na 5 rokov vylúčili zo všetkých štadiónov na kontinente. Fanúšikovia Juventusu im to nikdy nezabudnú.
V roku 2005, 20 rokov po hajselskej tragédii, sa Juventus stretol s Liverpoolom v Lige majstrov. Išlo o prvý vzájomný zápas oboch tímov od spomínanej tragédie a juventuskí ultras pripravovali pomstu. Polícia mala plné ruky práce, aby udržala skupinu drugy ďaleko od fanúšikov Liverpoolu. Aj vyše 20 rokov po nešťastí v sebe títo ľudia nosia nenávisť. Skupina drugy vznikla práve krátko po ňom. V čase tragédie nosili anglický názov Čierno-bieli fanúšikovia, no v zápätí ho zmenili na taliansky a nakoniec sa preslávili ako drugy. Denny sa má s nimi o chvíľu stretnúť a nevie potlačiť svoje obavy z toho, ako zareagujú na to, že je Angličan. Musím povedať, že sa trochu bojím. Viem, že ide o skutočne tvrdé jadro. Sú to fanatici najhrubšieho zrna. Viem to. Poznám aj minulosť, tragédiu na Hajselskom štadióne, kde mnoho ich fanúšikov prišlo o život. Hrali proti anglickému klubu. Neviem, akú reakciu od nich môžem očakávať. Práve prechádzam temnými uličkami Turína. Uvidíme, ako budú naladení. Dúfam, že to prebehne bez problémov. Uvidíme, čo mi povedia. Denny sa s nimi stretol v ich vlastnom bare. Všade vidíme obrázky drúgov, násilníckeho gangu z filmu Mechanický pomaranč. Iróniou osudu je, že ide o britský film. Traja chlapi súhlasili, že sa s Dennym porozprávajú. Mimo patrí medzi vodcov skupiny. Fabio sa stará o organizáciu akcií a Kristián bude tlmočiť. Čo pre vás osobne znamená členstvo v skupine drugy? Ak patríte do skupiny, ste vyvolení, silní, do nikoho sa nestaráte. Ak patríte k ultras, nemáte strach pred ničím a pred nikým. A keď hovorím pred ničím, tak je to naozaj tak. Nikto nám nenaženie strach. Jasné? Dobre, to platím ja. To je na mňa. Skupina sa chvasce, ako sa jej obávajú po celom Taliansku. Rivali ich nenávidia a rovnako aj ich klub. Protijuventusovské nálady vyvrcholili v lete 2006, po tom, čo sa ukázalo, že sa klub zaplietol do Calciopoliho škandálu, ktorý otriasol celým talianskym futbalom. Juventus spolu s ďalšími 3 klubmi uznali vinným z pokusu ovplyvniť prideľovanie rozhodcov na jednotlivé zápasy. Nakoniec ho preradili do nižšej súťaže a odobrali mu tituly z rokov 2005 a 2006. Chcel by som sa vás opýtať. Samozrejme, Juventus je veľký klub. Čo si myslíte o tom, že tento rok musel hrať sériu B? Ako to na takýto významný klub vplýva? Naši nepriatelia sa samozrejme zmenili, no nie všetci. V sérii B sme narazili na niekoľkých starých známych. Nenávidia nás, kam sa len pohneme. Niektoré fankluby sú horšie než iné. S najväčším nepriateľstvom sa stretávame v Janove a Neapole. Skupina nafilmovala aj jednu zo svojich ciest na ihriská súperov. Vďaka zostupu do druhej ligy sa tým po vyše 10 rokoch znovu stretol s mužstvom z Janova. Poďme, Juve, poďme. Znovu ich porazíme. Rozdrvíme ich na prach. Nikdy sa nevzdáme. Turín a Janov patria k odvekým súperom, preto sa očakával skutočne výbušný zápas. Môžete mi priblížiť, k čomu tohto roku vlastne v Janove došlo? Bolo tam veľa násilia? Len taká malá potýčka. Janovskí fanúšikovia stoja za hovno a policajti sú na tom ešte horšie. Vďaka zlej povesti sprevádza polícia skupinu na každé stretnutie vonku. Donútili nás najazdiť o 50 km navyše. Tie svíne. Zmeškali sme začiatok zápasu, prašivci smradľaví. Keď sme tam konečne došli,